Dnes plnený kapustný list. Potrebujeme jednu veľkú hlavku kapusty, rýžu, mleté mäso, koreniny a 2 vajcia. Kapustu si rozdelíme na veľké listy a následne ich v rúre naparíme. Rýžu udusíme a vychladnutú ju pridáme do mletého mäsa. Pridáme vajcia, vegetu, sušený cesnak, soľ, mleté čierne korenie a dobre zamiešame. S mäsou plníme vychladnuté a naparené kapustné listy. Tvrdú časť odrežeme, aby sa nám dali lepšie zrolovať. Takisto môžeme narezať aj vrchnú časť. Pečieme vo vyhriatej rúre po dobu 20 minút pri teplote 180 stupňov. Dobrú chuť.